Dnes som si pre vás pripravila recept na kuracie vrepy. Zoznam všetkých potrebných súrovín nájdete ako vždy v popise videa. Začnite prípravu kuracích nugetiek, a to tak, že nakrájete kuracie prsia na väčšie kúsky a pripravíte si 3 misky. Do prvej dajte hladkú múku, do druhej vajíčko, ktoré osolíte, okoreníte, pridáte sušený cesnak, bylinky, čerstvú papriku a lyžicu vody. Potom vajíčko vyšľahajte. No a do tretej misky pridajte strúhanku so sezamovými semiačkami a zmes spolu premiešajte. Tak stačí mäso klasicky obaľovať. Najprv do múky, tak do vajíčka a nakoniec do strúhanky. Ja osobne vajíčko a strúhanku opakujem, mäso je potom chrumkavejšie. Tak stačí rozohriať na panvici olej a nuggetky smažiť, pokiaľ nebudú pekne zlatohnedé. Medzi tým si pripravte zeleninu, syr, dressing a tortilly. Stačí vymiešať biely jogurt so soľou, korením, červenou paprikou, citrónovou šťavou, cibulkou a trochou olivového oleja. Keď je mäso hotové, osúšte ho od prebytočného oleja na papierových utierkach a môžete ho pridať k tortilám, ktoré stačí natrieť dressingom, pridať zeleninu, syr. Ak máte radi pikantnejšie jedlo, stačí trocha čili korenia alebo omáčky. Následne tortily prehnite zo spodu a z bokov, pridajte alobal, aby ste mali istotu, že nič nevypadne, tie sa tak jedia oveľa jednoduchšie a môžete podávať. Ak sa vám toto video páčilo, môžete ho označiť lajkom a ak máte vrepy radi, kľudne mi dajte vedieť dole v komentároch. No a to je na dnes odo mňa všetko a my sa vidíme pri ďalšom videu.